Čo si myslíš, že ľudí najviac štve na politike? To presne neviem povedať, pretože sa nerád bavím o politike. Borovička, keď je teplá, to štve strašne. Keď niekde prídete a objednáte si borovičku a oni vám donesú a oni, že iba, že teplú máme. Politika. To isté, čo o slovenskej populárnej hudbe. Nemastná, neslaná, žiadne dobré hviezdy, speváci pribratí, bez názoru, všetci iba akože pobrok. Myslíte si, že názor jedného človeka môže niečo zmeniť? Ne. Keď si to každý povie doma v kuchyni, tak je to nič. Samozrejme, každý môže mať názor aj v kuchyni. Keď niekto má nejaký názor, kľudne nech otvorí okno a... Obrátil si sa niekedy na politika? Áno. U nás na puti. Tak cez plece a potom som sa radšej odvrátil. Takže odvrátil som sa od politika.